Pozor, potom logo za výdelně. Máme ji rozbiť. Dneska ten Finite, ne? Challenge. No, už začal na YouTube. Dodáme je dneska, dodáme je dneska. Flux King. Ježiš, to ty to kokoči. A Borarož. Ty, reperka tam je, Ales. Čo ti jebe? Andy Sparmy. Mirkova? Andy Sparmy. Ale bude tam fackovať si jeden zápas. Slap fight. Dúfam, že na Ales a Mirkovu dáme pauzu. Nech to možno bude pozerať. Logujem CT. Tu aj. Flešujem CT, hej, CT! Mám jedno HP, mám jedno HP. Zanáčku. Nevidím. Rika! Môžeš smognúť? CT, CT, go smog. Grave. CT smog. O, vľavo, pozor. CT smogik. Druhý. O, mám takú pozíčku. CT. CT. No ešte mi dajte hráčov. On mi dal 1 v 1, neviem koľko mi dal, 10 v 1. Bo, že 1 v 1. Tak predstav si, ja som mal 99, ja som mal 1 HPčko, lebo som dostal 99 v 1. A potom mi dal na Bčku 1 v 1. Cez stenu, chápeš to? Koľko ja mám čo doslova. To je píčus. To je ale píčus. Piča, nemám flash. Jedna ongu jedna. Pašem, zálovo. Drž. Minus Bčko jeden. To je kokoda. Bčko, Bčko minus jeden. Plantujem. Oni v sajte! V sajte je zajebaný. A kde plantuješ dovnútra? Minus site. Ja som pozeral sa, ale on bol tak schovaný, že... Neviem. Barák. Tam som ozor. To bolo posledná pozíčka, čo sa nepozeral. Come on. Možno sa poučiť to budúc, nebo no. Opa, prihoťal mi. To ty si strel? Ty kof. Vidíš botom. Turbo! Mal nejaký nákup, či mal nič? Nič, Zeus. Vyčajíš si to, vesmí, kde si nechať. Jasne. Asi nechám. Nechajme si to zatiaľ. Poďme radšej ďalšie kolo so zbraňami normálnymi. Takto keď kúpite, tak aj takto prehráme. Pozitívne, je naladený Miro? Nie, ale však potom nemáme na ďalšie kolo nákup. Takto radšej všetci s 8G-čkami prehrať. Jasné, že vybehol boiler. Dá short? Lečne CT? Ja, ju tam je zasmol. Po tebe. Orlik. Si ideme. Sám nemá bombu. Doktor Koko, to zaj. Parádička. To fajn, co je to fajn, čo niečo robí, to je ten Atula z Hinsky, to nie je ono. To týka strieľa. To je smoke strieľa. Ide do piče. Minulá hra prehra, čo si myslíš? To znamená, že to je povedať, ale... Nene. Ide, a teraz slováčko, máme na nákup všetci. Slováčko. Sebastianko. Ola, ký ma zabil. Ten má asi dva monitory. Nie, on má len dobrú hernú stoličku. Ty koko, nám ide. Ahoj Res, neviem čo ma to napadlo, ale píšem ti len tak, chcel som sa spýtať, ako sa máš, ako sa má divočina. Ako aj život, zubárku už mám, tiež, však som bol tam, jak bývaš, vieš ako. Susedke som jebol VELO do krku, ale jazykom hach. Vycák už má 30 cm, lebo som bral madmont, jak si poradil, anaboliká nasadené, teraz som zvíra. A ty čo, popravd už nemám čo písať, ale rozpíšem sa aj tak, len aby som ti napísal takto dlhú správu a ty si tyčoval, že nič nepočuješ, S. No piče, dárček, poďte, spalení. Nice. Počkaj na mňa.
Reviat, ne? 2 CT. Počkajte, počkajte, majú si dozadu. Dá, ruiny vypušoval. Ruiny, aj. Ruiny, rest. Ako, ja, deplant, ja deplant, ticho, deplant. Není plant. Vyjde. No, vy si jeboj. Som hľadal svojho, kde je, vieš? Bohužiaľ, ty kokot. Odkiaľ vás zabil? Je barán už, nie? Nie. Je? Na banán pre boha. Ja neviem, kde ho zabil. S ruin, res sa kúkal do steny. Trikrát som to povedal. Čo teraz? Čo kupujeme? Nič? Čo je tu? Ja by som bol zbračia vidieť, čo? Ja nebudem mať asi ani ďalšie kolo. Že už. Kamaráde, že už, dívaj sa. Hagibu, ďakujem, Goldy 48 metácov, díkes. Hagibu, 50? Čože je to 50-ka? Vypom, prečo, čo je? Ak ty na tom ide? Pešáci. 50 nám ide. Dvaja banán. Aj mid. Som rád, že po mne neskočil oranžový. Sem ho usmáhnul, vola! Že... Slováčik, aj čo hneď piknúť. Na banáne hraje Vipo, pozor. Nevadí, molotov. Ja tam hačem vždy, ale on prechádza. Minulé kolo išiel test. Sajde pozor, keď tam pôjdete. Aj. Nezaorálny sex by mali dať medailu, kámo, ja som sa s ním pekne hrajkala hore dole, akože je fakt popičí urobiť taký ten podtlak v ústach, hrala som samu s ním proste s jazyčkom, som mu ho masirovala, robila podtlak, tak som ho vytvrdila a proste lízala som mu ho aj žaluť, aj vajča a ešte som mu popritom aj honila a proste bolo to krásne nádherné zakončenie, že sa mi vystriekal do pusy a ten zvyšok som mu ešte zlízala z brucha. Do pit vyšiel. Mini pit. Pravo, pravo. Pravo, prijavu. Môže byť aj hore v tom smoku. Barak dupu. Na grave. Tam je stále kúka ďakov. Riebli. Sa mnou aj hodin som ho nevidol. Retard, riebli. Ježiši Mária! Dobre, poďme rýchlo bečko. Bez nákupu. Zdorujem iba smoke 11, keby to náhodou dobijeme nejakým zázrakom. Fast B! Vaše fandení nebylo možné spracovať, skúste to pozrieť. Co to kurva je? 40. Aha, ok. Takže ani smoke nedoletel. Poďte. To smoke môže byť nejak za vami. Niekto to nepozrie. On bol za nami? Niekto to nepozrie. A ten pohoda za tam boli traja. To lebo vás počujú, nie? Ja nechávam ako, že prečo ako hrá Ačko, no má 7 kola zrazu na Bčku. To by som musel vedieť. Kokot vyjebany. Nič, musíme ich nejako na tam ide vyjebať. Tam iná možnosť nebude. Ej, krtek! Čo je? Dobre, Ečko, bráčko. To ti jebe. A tebe dal? Z jakého dôvodu? Jebrý kokot. To prešol. Ďalší moment. 1 minus B. Flashujem. To smogol, utiekol do piče.
Hop. Tu na blízko. Bomba čo? Na modrej. Sajte, sajte. Všetko sa ma aj vypol na longu, to sa myslím, že bude ako... Sajte jeden. Sajte jeden. Ačku. Dvaja sú tam už. Do tečka. Ne, oni došli, však my sme pomali, ty kokot. Na čo? Netreba. Tu tam jeden. Čo ti jebe? Long jeden bol short a jeden bol v pite. Ja som zblázil chat. V site respektíve. Ja som teraz jednu spoznal a hned sme sli na to a ona tak pomimo zechcela by skúsiť Joyful ze aj kondom si na to kúpila davnejší, ale ze ST to nemala. No ja som pukol cicina v momente vystrelila na mesak a ja ze jí je vyskúsam na kondom. Jebal som otca. Nečakal som to a ona ma ST ostriekala a ja som sa nasral, lebo som idiot a nedal som si dole nové tricko a celé mi ho zajebala pika, odtedy ma volala a ja som jej povedal, že dokým mi nevypere to tricko, tak nic nebude. Hero, nice. Smoguje, poď. Dva na dva. Ruiny. Budu zabustovať asi. Smogu. Aha, to si ty. Ty si kokot, chlapce, fakt. Niečo. Čak nem kričal, že smoku. Ja hovorím, že nestredli sa smoku. Ja no, ja, tam ujeme, ja si ho tam videl, že tam ide. Ja som chcel, že v ruinách. No nič, ďalší orange. Ja to nedávam. Klasička. Strieľam, keď vidím. Řekl jsem si týdnu, Mira. Pojďme tam. Poznáš Rodyho? Krypto odborník prohrál heterotest. Honil si nad Marge Simpsonovou a Phineas a Ferb. V garáži 1,3 dáči a Sandero a zítra vstává na raní do skladu, počuj. DDD, včera som sa išiel zaočkovať a taká doktorka tam stojí ne s injekciou Restr Kanadou, som jej vypačil koleno jak dvel Restr Respirator, som jej zložil jak papierové lietadielko a vrískal som na ňu, že ja si slobodu nedám zobrať Restr, jaký som frajer má. Restr. Tyria na banáne. Ale má hity. Všetko v lede. Sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Nemám rád zema svrby ryt a idem sa skrapknúť, lebo myslím, že to je suché, ide sa skrapnúť na kutom a to tej hovno este lepka fúj. 50 na 50, na ľavo alebo na pravo, čo máš spraviť? To zbrakne. Počkaj, môžete, ako kľudne mi nechajte ten banán, na čo? Tam máme každé kolo zmerať, že to máme 5, ty kokot. A mi nešlo úplne o to, že nechadím banán, ale o to, že tam boli teda 4. To je 4 na banáne, to je klasická taktika. Malý delay na streame. Nevolkujem nič, nemá to zmysel. Na midi, na longu. Poďte, ja to rýchlo. Poďte. Pri... Na šorte jeden. Jeden môže bez toho zariť niekde, pozor. Short je čistý. Short je čistý? Choďte do piče už! Tak Miho tam išiel, čo chceš? Neviem ako čo vyprávaš, Miro, im to za mňa. Neviem či mit neni. Čo ti jebe? Short je čistý! Library, jeden, minus 82. Poď sa. Obidvaja. 10 AP. 10. Ide
Šetri asi. Používaš nejakú tisiacu sadu na vlastne dezinfekciu, ale myslím, mám nejakú, hej, som to kúpil Valve, a nemám nejakú slova. No hoď, Neil. Ale sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Čau tchat, čo ste dnes jedli? Ja som mal na večeru french toasty. Jebol som tam pol kila proteínu, 25 vaječných bielok, kilo mrazeného ovocia, potom som si dal kiwi sou šupkou a hneď potom 700 gramov kurácieho sou špenátom ryžou a polil som to kečupom a holčicou, ale ešte som v deficite, takže si spravím kukance s vegetou a zapijem to lisovanou šťavou. Boiler! Boiler! Kroky, aha, tak som sa siel, vieš. Stavím sa na jednu vec. Jero, čo? Na jednotke jeden. Načo vlastne kúkam, že to je úplne 100%. 2AB. Ideme na A? Musíme. Bež. A ešte to bol to výpo, že? No. Sniper? Nie. Čo si short? Myslím sniper. Boiler je. Poďte, boiler je. Vonk. To už ide. Short ťa môže piknúť. Už ide. Ťa zabije, Vajs. Ešte jeden short. Nie o mňa. Aj short! Jo, som. Máš čas. Len v sajte. Len v sajte. Pekne, dobre, Vajs. Nádhera. Nádhera. Vajs, ak si ich tam vylátal, ty kokot. Že hovorí, že sa mu sníval stream sniperov, však mi on písal, že išiel off-stream hrať a piadiť slova, ako mal proti sebe. Chápeš? To je off-stream. Sa nepočúva. A je ich sakra moc. Ahoj Rest, chcem sa opýtať, kde máš zubašku. Lebo ja som sa chcel dneska prehlasiť a ešte zadu je, tam je málo. A som sa pýtl, cita nepozna a ta povedala zemie, no, ale ze oposchody je inak robi dlho a je skúšená, kde je dobre opravovať zuby, tam som siel a povedal, že nemusím daleko chodiť ze vedla robi rentgen, tak si usedčím kas a kas, tobo už nemám auto na naftu. Máš tu opračko? Jo, ukradol. Na čo ťa hore? Míra, tvoj kolo, poď. Aha. Teraz. Teraz začne tento global pick. Na baráku hore. Ide. Nebaví ma to takto. Když šieš do umývadla, držíš si chvíľu svetločku, než sa naplní. Hezko. Nejaký oný. Neobrezaný cvok. Povedal, že vybehne to. Dobre. Je ten divoký západ. Kuraký skin, chlapci. Pozeraj. Jaký skin, bráško? Uníbaj si. Je tu. Nemôžem ísť, mám tu smog. Pokud za triku a za jednotku. Čo ti nemajú som o CT? A CT je ďalší. Čo? Pozrite, to je jak sekunde stiaľ. Som náčku. Jak to vedel ten zvrt? Nemá bombu. Je na ongu? Chod cez dom. Vidím ho.
Nice, poď, poď, poď sedom. Hop, čip, čip, rip. Co to je short? Nám ide. Zoomuje ti dom, zoomuje ti dom ten vyjebaneza. Nice. Je na modrej, na modrej. Metal. Je to tvoj kolo. Ja viem svojho. Short jeden. Kde si šo? On vám pustil. Short, short. Short, už je na blízko. To 300 v roku více, už je tady na dvoch. 80 na dvoch. Poď na barak. To je pekné, ale trochu akože nemôžem zabiť. Prečo vôbec tú brokovnicu akože? Neviem, musím ťať na boh. Ten Mac je o mnoho lepší asi tečka. To je srákota. No to musíš ozaj na blízku asi nie to mať. Čo ti mne tak zle z tejto hry, ty kokot. Ečkujte mit. Počúvaj, ja nechcem hrať proti normálne kokotom každú hru. Lebo nemutuješ zvuk, keď hľadám. Mutni to a kúpne 10 minút, buď v lobby a mám piči. Poď ja. Tak ale rýchlejšie, keď vedia. Poďte, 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 ja. No to... On vidí do smoku, tá špína. To je jak je možné? Plantujem do sajtu, dobre? Aby napiť, napiť plantujem. Nižnica. Mip. Boiler. Boiler last. Môže ísť do baráku. Sorry. Barak. Však ma inak odhovoril, že nesmím znajbujem kúrať barak. Ja napíše, že však nestreamuješ. Som ti dal prefire, takže číha ťa. Clan face tam nie, Rozbil by som myš na radšej čo, alebo niečo tu rozbil, ty kokot. Bono, Albert, pozitívne, teba nemôže kúkať. Vlastne, iba resto. No. Naozaj nemôžu zabiť. Rest, umri posledný. Ja budem živý, Sergio, si hovorím ako nikoho. Budem aj schovaný. Daj si chlúskne webko, tak hraj. Jasné. Nech ti kúkajú do odrazu oči. Čakaj mi, tuj, do piča si dom idú. Koľko? Neviem. Dupalo, šupotalo dosť. Banan čistý. Short. Vyšiel, short, short, short. Duala mi do smoku. Barák, short. Nie. Čo je? Duala mi do smoku. Čiže ja som presne stredal do neho nič. Čo dal ten kokot priebaný? Jak o tebe vie ináč, že si v tomto? Ťa videl? No, strieľa asi len tak, náhodou. Forsujme, či čo? Má to význam už. Ja by som proti takýmto kokom normálne čítoval. No ja by som pustil čítiť, keby som ustrieť normálne, keby som niekde stiahol od Grindera, by som napísal, nech mi to... Dajte mi one. ...vyjebal aj motom týko volejkom. By sa točil, skákal a strieľal s Negevom. Čekujem za film Triangle idú, of bečko, Sadness. Banán, všetci. Smoking! Jojo. Všetci. Iba aj 5 krát som skapal na to, že si mi porodil niečo zlé, aby mal robil vlastne 5 krát alebo 6 krát. Pekne. Jeden na večer, na sajte už, na sajte. Ty škrakel pojebaný. Prečo, mňa mal brokovnicu. Čau, rest, len si to mi, čo dal s tou... Kamoška, čo dávaš tým dvakarne? 20, za hra, bez textaku, akvarium stream 2, 4, a... Čo to bolo chvíľa, čo? Zajímavé, že vieš, že hovoríš o duálkach. No tiebe, on je vygumovaný, to proste vieš, keď ti takto odpíše. A takíto kokotkovia by mali dostať verejný výsmech do piče.
Jebanec. Je vlastne niekto na stream, ale odpovedá na vám v čete. S písaním, to je zaujímavé celkom. To je v pohode. Na fake mine. A nevedia od mňa, takže isto na to nebude. Mid. Taká mid. Bomba mid. 98 v jednom. Si mu dal? Áno. Tak nebo dal? Letec! Dneska skore, dneska máme 1-1 sa mi zdá. Ale ja neviem koľko máme, máme jednu výhru a ani neviem. Tu v živote nikto nečakal. Takže máš fullscreen na Mira. Sem sa v živote nikto nepozrie. Mohli by ti dať knife. Náhoda. Kúpme si vipo. Sranda, že väčšinou keď ste 3v1, tak hantíš toho, čo saveuje zbraň a neurobíš ani krok. Poslušne čakáš na sajte a dvaja kúkateľov. Čau, resto z hodnos, vieš jak sa vraví, že je neslušné mať slúchadlá v ušiach, keď si s rodinou alebo kamošmi? Tak minule na rodinej oslave sa bavím s dedom ne a vidím, že ma nejaké sivé slúchadlo obmotané okolo ucha, v sekunde som mu ho vytrhol a taký nejaký zostal, moc sa s rodinou už nebavil, nevieš prečo. Podľa mňa pokyval dychovky. Borion? To je debilko. Ešte. Nice. Ja som porobil s tou brokovnicou. Dík, čert. Som funny bro, daj tam delay na tý hovna. Ja jebem do huby. Ja jebem. Ešte delay aspoň 30 sekundový. Však dopíš, že to sa budeš normálne vyprávať s chatom. On píše. Oh. Akurát odpíšeš, alebo teda odpovieš. Takto zbytočne mesiac sa tu nerujete. Čo nekúva stream? No, lepší. Jaj, zabudol som. To je kopy. Tí traja čakajú na banáne už, to sa milujem. A Bčko. Či jedu po vojvory. Ja som odbehol tiaľ. Ešte jeden voda. Musím ďať nie, poď. Tento dadis, dasisti, čo to za iný zázračný. Tam? Darku a za trojkou budú. Dobrý dvaja tam budú. Za spiču robia chlapce. No ťa len tak vyflávať tu do smoku. Poďme na úplne, nie, nie, dostačí nehra proti Slovákom a Čochom. Ty máš peňazí. Bolo proti hociakým Turkom, Poliakom, najlepšie na svete, že tam je 30 kg záhru, dokážeme mať proste 16-14 alebo remizu alebo výhru, ale prídu Slováci a zadračne sú tu najlepšie všetci. Normálne za európske týmy hrajú. Nech je lepšie, nie? Ja jedno. Nemusíte, som ti dal. Dedo! Ukáž, čo ty to vymysleli, ukáž mi to, idem to pozrieť. To barák jeden. Takže... Erik. Proste Erik je totálny mutak. Možno aj neviem, ako aj filmom, že budem chcel môžem všet. Pikuješ ten mid. To mám robiť. Takže ich zabij, nie? Okej. Okay. Miro. Čo tu je, ty kokočadie smogy? Čo už. Á, čo? Predávne si, normálne sa 3 dní dohadujeme na tom, že ideme kúpať o 8 dneska film, si predstavte. Haló? A Erik proste 2 hodiny predtým, že on to nesiahol. Haló? Čo? Či ten mid takto vždycky pomaly pikuješ? Nie, on to flashol, ten kokot, ja som zakúkal na normálne na jakoby pozíčku, vieš?
Veď ale tá dopíče, však pred tým flashom by si stihol tam nabehnúť a pozrieť sa do rámu. Ale nebol tam, však ja mám 4 kudry rozťahnuté, že tam nebol ten kokot. Ty si nebol tak ďaleko podľa mňa, to je dobré. Povieš, že nie? Práve sú na 3 rampe. Ako na bala moly prebehli kokoti, to jasné. Budem pozrieť stene. Takže tam bude. Alebo lamp ide už časy rašuje. Jasné, že to kúka. Už je na longu. Počuj, dvaja haty KKT, rám CS. Kto ti vyhral už nablízko? Kto znaja, že sú cecky. Nie, nechám 1900 na to no, ako full AD, lebo ja keď to dám, ja nechám kvôli čomu, ja to mám na nikto také splaskuny, to je také divné. Popič hra. Daj si storky. Nie, nám si daj. Jedin, čo viem spraviť, je full screen a mutnúť hru. Ale to musí byť výlobby master, aby som ani neklikal, ani sa nemal záblesť na mňa. Ja budem lobiť